Adam a Violeta sa sobášili rok po vzájomnom poznávaní. Sny a plány snúbencov boli zrejmé. Manželstvo, deti a spoločný sen domov. Aj keby to nebol dokonalý dom, stačilo by nám mať lepenku na šírom poli, ale bolo dôležité, že sme v tom spoločne, hovorí Violeta s úsmevom. V zápeti dodáva, že ak sa modlíme za dobrú ženu alebo dobrého muža a založenie si rodiny, potom Ježiš naozaj berie naše modlitby vážne. Niektoré z nich vypočuje hneď a ďalšie, čo je božie tajomstvo, vypočuje aj po mnohých rokoch, pretože pán má plán pre každého jedného z nás. Boh skutočne vstupuje do nášho osobného života, ale nie preto aby konal podľa našej vôle a inšpirácie, ako si to ľudia myslia alebo predstavujú, ale aby konkrétne osoby alebo neskôr manželstva naučil pracovať nielen pre svoje dobro, ale aj pre dobro mnohých iných ľudí. Toto niekedy nemôžeme pochopiť, pretože by sme chceli mať bežný život pod sloganom Bože, rád by som mal normálny život rovnako ako všetci ostatní. Chceme byť rodičmi a nemôžeme. Keď hovoríme o tejto normálnosti, pokračuje Adam, chceli sme i hneď nálepšie po deviatich mesiacoch, aby sme mali dieťa. Skutočne najlepšie už od okamihu svadby. A nám utekali mesiace, pár rokov, a stále sme neboli rodičia. Z počiatku mierna úzkosť alebo dokonca nedôvera, potom stres a dokonca hádky medzi nami. Moja žena, ako väčšina žien, išla najprv sama k špecialistovi. Ukázalo sa, že Violeta je zdravá a neexistujú absolútne žiadne prekážky, ktoré by jej mohli brániť byť matkou. Hneď po tejto správe som pochopil, že mám vážny problém. A pre mňa chlapa začal ťažký čas. Moja diagnóza znela 100% neplodnosť. Môj lekár, odborník mi zdôraznil – Nesmiete mať žiadne ilúzie, citujem jeho slová. Nie 99,9%, ale 100% bez nádeje. Žiadny tieň nádeje splodi dieťa. A moje otázky sa začali ozývať veľmi hlasno. Prečo ma Boh takto navštívil? Prečo? Vždy som ti bol verný, môj Bože, aj moja žena. Prečo takáto rana? Stokrát sa pýtam, prečo. Do môjho srdca, zveruje sa Adam, sa začalo vkrádať zúfalstvo a začalo vplývať na môj vnútorný boj s pánom. Neustále som si však opakoval, že aj keď by to bolo, neviem čo, nebudem sa vzdávať a budem sa modliť za to, aby som sa stal otcom. Tieto vnútorné boje. Trvali mnoho mesiacov. Chvíľu som bol na tom lepšie, chvíľu horšie. Violeta prežívala utrpenie so svojím manželom a hovorí, že jediné, čo mu v tomto období mohla ponúknuť, bola bezpodmienečná láska. Stretnutie so svetým šarbelom. Chcel som vytrvať v modlitbe napriek zjavným faktom, hovorí Adam. Raz som sa od svojich priateľov dozvedel, že sa konajú sväté omše s modlitbami za uzdravenie duše a tela, s osobitným požehnaním, relikviami a pomazaním chorých s olejom svätého šarbela. Nepoznal som v tom čase históriu libanonského sveca, ale to mi vôbec nebránilo dúfať v jeho pomoc. Neviem prečo, ale bola to pravdepodobne Božia milosť. Lebo s veľkou dôverou som sa vybral sám na túto svetú omšu a modlitby. Na konci svetej omše som išiel ku Kňazovi, ktorý pomáhal chorým. Otec Jarek bol prekvapený na okamih, že zdravý človek bez javného zranenia a deficitu prosí o požehnanie No ja som bez kúska hanby v zlomku sekundy vypovedal jedinú vetu. Oče, chcem byť otcom a ja som stopercentne neplodný a to nemôže byť pravda. Kňaz mi preukázal súcit. Dlhú chvíľu sa modlil nado mnou a nakoniec ma požehnal olejom svetého Šarbela a povedal. Buď dobrej mysle. Pre Boha nič nie je nemožné. Ježiš je blízko pri mne. Mal som hlboké presvedčenie, bez ohľadu na to, či budem niečo počuť alebo nie, že Ježiš je blízko mňa, že so mnou trpí a jednoducho so mnou ľudský túži po otcovstve. Uplynuli tri mesiace a v jeden deň moja manželka začala mať typické symptómy ženy, ktorá očakáva dieťa. Rýchlo sme si kúpili tehotenský test a ukázalo sa, že áno, budeme rodičia, dodáva Violeta s úsmevom. Radosť bola obrovská, spomína Adam. Možno to znie smiešne, ale ja som skákal radosťou. Náš syn, Karol Šarbel, stredné meno dostal z úcty k svetému Šarbelovi, sa narodil zdravý a bez jedinej chybičky. Je to nádherný, prekrásny dar od Boha. Stojí za to mať sny a bojovať o nestatočne. Svedčia manželia Violeta a Adam.